Vážené dámy, vážení páni, som veľmi rád, že ste prišli na dnešné kultúrne podujatie, ktoré organizuje naše občianske združenie JESKO v spolupráci s mestom Liptovský Mikuláš, Domom kultúry, Múzeum Janka Krála a získali sme podporu aj Fondu na podporu kultúry národnostných menšín. Čas veľmi rýchlo beží a je to rok, čo sme prvýkrát organizovali spomienkový deň rómskeho holokaustu. Pozvali sme do synagógy tento rok veľmi zaujímavé súbory z Kokavy nad Rimavicou, z Poltára a z Prešova, ktoré vystupujú pod umeleckými menami Čercheňora, Slniečko a Juicy Bandy. Dnešný deň si pripomínajú na Slovensku viaceré mestá, pretože v rámci holokaustu bol aj skrytý holokaust, ktorý sa nazýva rómsky holokaust. A ako by sme boli mentálne prepojení s mestami, ako je Banská Bystrica, Hanušovce nad Toplou, Bratislava, kde sa presne v tento deň, aj v túto hodinu konajú takéto podujatia. Ja by som chcel privítať v našej synagóge pána primátora mesta Liptovský Mikuláš Jana Blcháča. A vás všetkých, pretože svojou prítomnosťou dokazujete, že táto problematika holokaustu a likvidácie ľudí počas druhej svetovej vojny vám nie je ľahostajná. Vráťme sa trošku do histórie. 26. februára 1943 prišiel prvý transport Sinti a rómskych mužov, žien a detí z Nemecka do Osvienčimu. Boli umiestnení v nedokončenom sektore Ble v Osvienčim 2 Brezinka. Vytvorili tzv. Tábor cigánskych rodín, známy ako cigánsky tábor, ktorý existoval 17 mesiacov. Z približne 23 000 Sinti a Rómov deportovaných do Osvienčimu približne 20 000 zomrelo alebo boli zavraždení v plynových komorách. Dovolte mi úryvok z rozprávania pani Elizabeth Gutenberger, väzenkyne v tzv. Cigánskom tábore. Cigánsky tábor v Brezinke sa nachádzal medzi táborom mužov a nemocničným sektorom. Stálo tam 30 barákov známych ako bloky. Ďalej boli kuchyne, blok pre chorých a umývárky. Jeden z blokov slúžil ako toalety pre celý tábor. Viac ako 20 000 Rómov bývalo v ostatných barakoch. Po asi 14 dňoch nás zadelili do pracovných skupín. Spolu s inými ženami som musela nosiť ťažké kamene na výstavbu tábora. Muži stavali ulice v tábore. Všetci, vrátane starých ľudí bez ohľadu na ich zdravotný stav, museli pracovať. Môj otec mal 61 rokov. Oni však nebrali do úvahy. Na ničom a na nikom im nezáležalo. Juicy Bandy je to taká rodinná skupina, otec a 3 synovia, majú 11-ročného primáša, ktorý sa volá Samuel, obrovský potlesk, úžasné talentované dieťa. A sprevádzať ich bude úžasná speváčka Bohdana Žigová, ktorá je vlastne košická konzervatoristka a predniesie vám tie najkrajšie rómske piesne. Prajem vám nádherný zážitok.
sa vám predstavia úžasní speváci zo zboru Čercheňura. História tohto zboru sa píše od roku 2005. Najskôr to bola len taká iniciatíva, ktorá mala vlastne pomôcť rómskym deťom z osád, aby dostali hudobné vzdelanie, aby sa podporil ich talent. Ale neskôr z toho vznikla taká reprezentatívna zložka tých najtalentovanejších rómskych detí a teraz tento zbor, dá sa povedať, že má 40 spevákov, chlapcov aj dievčat a títo speváci majú od 5 do 17 rokov. My tu máme teraz takú zložku tohto zboru, už o chvíľočku sa vám predstavia.
And why should the shadows come? Why should my heart feel lonely and long for heavenly home? When Jesus is my portion, a constant friend is He. Takže ešte raz, priatelia, obrovský potlesk pre túto malú zložku talentovanú červeňovi, bolo to úžasné. Červeňora znamená v preklade hviezdičky, ja som sa naozaj cítila ako na koncerte veľkých hviezd, tak dúfajme, že im to vydrží a budú ďalej napredovať a budú mať takéto nádherné výkony nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. A my budeme pokračovať ďalším úžasným vystúpením, bude to tanečno-spevácké vystúpenie. Predvedú sa vám opäť tu v Liptovskom Mikuláši, je to tanečný súbor Romano Luludi a tieto úžasné dievčatá budú sprevádzať aj spevácky zbor z Poltára pod vedením Beátky Berkiovej. Tak dúfam, že to bude ďalší úžasný zážitok. Nech sa páči, potešte sa s nimi.